naučili ste ma o sexe. My? Áno, vy. Všetci počúvajte, naučili ma o sexe. A čo sme ťa naučili? Áno, a veľa sme ho toho naučili. Už je veľmi skúsený človek. A čo sme ťa naučili? Vieš, čo to je sex? Poviem mal zo špoťak. My teraz chcem a hneď sa zložím. Ale prisahaj, že to nikomu neukážem. Nikomu. Prisaháš? Prisahám. Prisaháš? Prisahám. OK. No. No. Kondom. Sex, čo je? Sex? Pohľadný styk. A ďalej, a my toto nevieme, čo je pohľadný styk. OK. Sex je to, že keď muž sa veľa jebe, tak potom vyjde mu spermia. A to vám robí dobre, vám chlapcom? Ne. Jeden A ty si už toto? Čo? Jeden chlapec. A koľkokrát za deň? Jeden chlapec na jeho posteli kokot, hej, viem. Jaj, a to... S nostičkami liali mu na hlavu vodu, mali nohok. No a ďalej? Keby honil hadom? Nie. Nie, to Raz, hej. Raz. A dobre to bolo. Nie. Nie. No a ešte pokračujú sex. Ešte si mi povedal, že keď veľa toto... Štipe to? Jo, toto No keď veľa toto a potom mu vyjde spermia a potom čo? Tá žena oťahotnie. A to kde má vysť tá Bude spermia? A potom ti vidí Co? geňu, nie? A to kde? Vajec. Z jakých vajec? Penisa. Aha, a to kde pôjde dievčaťu? A geňo? To kde pôjde Ona to dievčaťu? pije. Ona to pije, preboha. Porne bolo, ona normálne. Aj pozeráš normálne, ja som to mala Na mobile už som to vymazal. No a normálne spermiu normálne jej napchal penis do úst a normálne ona jedla, toto pila spermiu. A vygenil si sa už nekedy? Čo? Vygenil si To sa čo už je? nekedy? To je keď pustíš spermie. Nie. Nie? Ale také biele ti nič nevyšlo? Kokosové mlieko. Raz, hej. Ale Také, to špiny, ako také... Ale čisto kúsočky biele. len, také kúsočky len. Aha. To sa ťa zrazilo. Kokosové mlieko. Aha. A vy ste už honili? Len také No. kúsočky. Ej, nie chlapci, smejete sa. No. Ty nie, ale on, hej. Aj fakt. No dobre. Adam, ďakujeme, že si nás naučil. A ešte také cecky, o dačo o ceckách nám povedz. Jaké sa ti páčia? Zložíš foťak. Hej, ale ešte sme nepočuli, čo sa robí s ceckami. Hej, že či sa vám páči Hej. väčšie, veľké, či malo, či... Hej. My chceme vedieť. Stredné. Stredné? A jaké sú stredné? Máte vy. Také? Nie, to sú také, jak má Rachel. A tie sú už veľké. No, Nie, to sú stredné. Veľké sú také.